popísal to, čo sa dnes udialo, Branko Radivojevič? Je to ťažko. No, myslím si, že prvú tretinu sme vôbec nezačali, jak sme chceli. Ešte si to hovoríme, že netreba sa hrnúť a hlavne si dávať na tú ich prvú peťku pozor. A neviem, či nepočúvame v kabíne alebo čo, ale ja si myslím, že dneska sme im to darovali. Ale aj tak sme sa vrátili do zápasu, výborne, všetko super. Ja si myslím, že boli sme lepším ústom. Fíni sa už trošku strachovali a podarilo sa nám vyrovnať, čo bolo super. A bohužiaľ, možno radšej bolo, keby sme ani tú presielku nemali. A všetci vieme, že to má byť najväčší shift potom po tej presielke, že si musíme dať pozor. A keď sa štyria pozeráme na puk a nepozeráme sa za seba, tak stalo nás to celé majstrovstva. Škoda. Rozhodlo možno to, že sme nedali práve my ten štvrtý gól, pretože vtedy sme mali najväčší tlak? Tak áno, ale aj tak ja si myslím, že Fíni dotedy nemali nič a keby sme hrali tú trpezlivo, my sme to mali držať 3-3 a hlavne úplne zase stupidnú chybu spravíme vzadu, keď sa všetci pozeráme na puk a tá prvá peťka, vieme, že sú tam, my si musíme aj dať pozor. Celý čas sa o tom bavíme už 2 dní a nezaslúžili sme si to asi, kvôli tomuto, že nepočúvame to, čo máme robiť. 3 žrtky, prekliatí Fíni vo Vancouveri nám zvesili bronz z krku teraz znova. Čo už, na budúce, ja som vedel, že dneska to urobíme a nebudeme sa na nič vyhovárať, opäť sme ich prestrelali a ja si myslím, že tú druhú, tretiu sme hrali o moc lepšie, len jedna chyba nás stála, ja si verím tomu, že keď bolo 3-3, tak ten zápas bol iný a my by sme s tým našim systémom, ja verím, že jedna šanca by ešte prišla, ktorú by sme dali. Bohužiaľ, spravili sme chybu. Branko, díky za úprimné slova.